Čaute, pozdravujem z Bali, z coworkingu s názvom Dojo. Som tu už druhý mesiac a pracujem, cez víkend trošku cestujem. Chcel by som pre svoj blog Chodolka.sk začať robiť viac videa. Toto je vlastne úplne prvé, také trošku testovacie. Nemám vychytaný ani zvuk, ani obraz, ani seba. Tak uvidíme, ako to pôjde, a keď sa to bude páčiť, tak by som v tom pokračoval. Ukážem vám, ako pracujem, ako získavam návštevnosť na web, ako si robím web stránky vo WordPresse, ako nastavujem reklamy. Dnešné video bude o nástroji s názvom Trello. Je to super vec pre riadenie projektov internetových, pre riadenie ľudí, a ja sám ho používam už niekoľko rokov, takže vám ukážem, ako s ním pracujem, a potom mi kľudne dajte vedieť, že či ho používate a či vám to video niečo dalo. Tak poďme na to. Toto je Trello, pokiaľ ho nepoznáte. Je to nástroj pre projektový manažment, je zadarmo a využívam ho pre všetky svoje projekty. Trello funguje na princípe boardov. Každý projekt má vlastný board, vlastných ľudí, akoby vlastný tým ľudí. A v každom boarde sú tieto stĺpčeky. Volajú sa, že listy. A tieto listy majú kartičky, čiže systém Trella, volá sa to, že Kanban systém, a systém Trella je hlavne v tých kartičkách, ktoré presúvate z jedného boardu a z jedného listu do druhého. Každý by si mal vlastne nájsť nejaký svoj systém, ale môj systém je taký, že mám zľava doprava tieto listy, s tým, že vždy naľavo mám informácie. Tu sú veci, ktoré súvisia s tým projektom, ale nie sú to žiadne úlohy. Mám tu napríklad, toto je zoznam grillov, tuto je checklist po nahodení recenzie, čo treba spraviť, skontrolovať odkazy v článku, naplánovať recenziu. Tuto je checklist pre články, pre redaktorov, témy nejakých článkov, rady a prihlasovačky, aby sme mali v tom poriadok, že kde sa prihlasujeme. Následne, tuto je list s názvom To Do. A tu vlastne dávam všetky úlohy, ja alebo niekto iný z toho týmu, z toho projektu, dávame úlohy, ktoré sa majú spraviť. Tak si to ukážeme. Povedzme, že potrebujem napísať článok o moderných elektrických grilloch. Takže napíšeme článok o moderných elektrických grilloch, presunieme to hore. Teraz dáme Change Members a pridelíme to tomu človekovi, ktorý toto má napísať. Môžete to byť vy, môžem to byť ja, ale bude to napríklad toto Henrik Varga. Dáme uložiť. A vždy nastavujeme deadline, aby sme vedeli, že dokedy sa ten článok má napísať. Takže povedzme budúcu nedeľu. Save a save. A teraz si tú kartičku rozklikneme a tuto dáme nejaký popis toho. Treba napísať článok o grilloch. No, vždy dávam, alebo skoro vždy dávam checklist. Povedzme na 1000 slov, moderné grilly z heuréky, aspoň 5 grillov, tipy ako grillovať. Príklad, aby toto vlastne tento checklist súvisí s tým konkrétnym taskom. No a potom, keď napríklad ten kamarát má nejakú otázku, tak napíše koment. Tu treba ho označiť. Stíhaš tento článok do piatku, čiže dám send a vlastne komunikujem s tým človekom pomocou tejto kartičky a pomocou tohto tasku. Keď je ten článok spravený, povedzme, že je už nedeľa, je článok spravený, tak on ho presunie do spravené na kontrolu a ja viem, že ho mám skontrolovať. Ja ho skontrolujem, poupravujem vo WordPresse, nahodím a prehodím ho do archív spravené. To je vlastne celý princíp toho Trella. Presúvanie tých kartičiek z jedného stĺpčeka do druhého. Tu je menu. Tu sú členovia toho konkrétneho boardu, konkrétneho projektu. Veľmi dobrá vec je tento filter.
Tu si viem vyfiltrovať napríklad tie úlohy, ktoré sa ma týkajú iba mňa. Čiže tuto si vyfiltrujem iba tie úlohy, čo sú pre mňa. Potom sú to power-upy, to sú ako také vychytávečky, ktoré súvisia s Trellom. Tento card aging občas používam, že sa zmení priehľadnosť tej karty, keď už je stará. Môžete to napojiť na Dropbox, na Evernote, dať tam nejaké gifka, zaujímavé veci. No a potom sú tieto stickers, to sú iba tak, ako keby ste potrebovali dobrať stickers a niekde vložiť, napríklad sem. Čo my ešte používame, sú to tieto labels. Máme zelenú pre články a modrú vlastne pre recenzie, aby to bolo prehľadnejšie. Takže tuto v tomto článku som zabudol dať label, dám zelenú label a vieme, že to je proste, že to je článok, že to nie je recenzia. Keby som chcel pridať ďalší list, tak tu iba dám add list. Povedzme, do toho projektu vstúpil programátor a chcem napríklad mať list iba pre programátora. Takže spravím takto nový list, dám toto a budem tu dávať všetky veci, čo budú súvisieť so spoluprácou s tým programátorom, aby on nemusel sa pozerať niekde inde a má to všetko prehľadne. Takže také tudučko iba pre programátora, to je ako príklad. No a inak to je asi všetko. Tak keby ste mali náhodou nejakú otázku, tak mi napíšte na peter@chodilka.sk a čekujte môj blog chodilka.sk a čoskoro prídem s ďalším videom. Čaute.